úvod spomenúť, pretože detičkám sa budeme o chvíľočku venovať a určite zistíme, že aký je to pre nich pocit jednoducho nejakým spôsobom jazdiť práve teda na motokárach a či by sa tomu chceli ďalej venovať. Ale čo sa týka teda priamo tohto vašeho centra, tak ja som si všimol teda na tom na tých v rámci tých informácií, ktoré teda som dostal, že máte nejaké ako keby také programy, do ktorých sa dá prihlásiť, alebo do ktorých deti alebo rodičia môžete svoje teda deti umiestniť a nejakým spôsobom sa môžu naučiť jazdiť. Takže o čo konkrétne ide? Tak prvý kontakt, ktorý si detičky s motokárov môžu mať, je detský vodičák, ktorý sa koná každú druhú nedeľu. Je to pre deti od 7 do 15 rokov a naučia sa tam úplné základy. Vôbec čo to tá motokára je, že tam nejakú trať máme, aké máme pravidlá, čiže úplne taký ten základ. Tento malý chlapčík, ja sa priznám, že nepoznám ešte ich mená, ale naučím sa. On nechcel veľmi rozprávať, myslím, že? Či tento áno, takže aha, vlastne 4 ste prišli a 3 dievčatá, ty to máš strašne dobre, lebo máš samé baby na pódium, takže, ale som tu našťastie s tebou, tak nezávidím. Tak mi povedz, že možno teda ako pani inštruktorka naznačila, že teda v tom prvom kontakte sa naučíte, že čo to je motokára, tak predpokladám, že ty to už vieš teda, tak povedz mi, že čo ťa najviac tak baví na tomto športe? Pretože niektorí iní ľudia alebo deti hrajú napríklad, že futbal, hokej a také športy a ty si ako keby, alebo teda si aktívny jazdec na motokáre, tak čo ťa na tom tak najviac baví? Mne veľmi baví, že môžem ísť rýchlo. A nebojíš sa? Nie vôbec. Vôbec nie, a teba aj ako ty už priamo aj tak nejak zvádzaš také súboje s ostatnými na trati? Áno. A ako sa ti darí, že vyhrávaš často? Áno, veľmi dobre. Možno by si nám mohol povedať aj to najdôležitejšie, že svoje meno. Denis. Denis, takže ty budeš nový pretekár Formuly 1 niekedy? Neviem. Nevieš, či kde by si tak chcel dotiahnuť z tých motokár, alebo chceš sa venovať motokáram teda navždy? Ja by som chcel chodiť na Lotuska. Na Lotus Cup, takže ty by si chcel na Lotusoch jazdiť, no dobre, tak dúfam, že ti to vyjde. Dievčatá, čo možno víš, že aký je tvoj cieľ? Ty si najmenšia, ty máš 7 rokov, ako sa voláš? Ja sa volám Saška. Saška, tak povedz mi ty, že aký je tvoj taký vzťah, že čo ťa najviac baví na motokárach? Lebo asi nie, že to, že ten motor tak vrčí, či áno? Mňa baví na motokárach, že tam môžem sa naučiť jazdiť. Jazdiť, takže ja som si všimol, že vlastne ty budeš asi v rámci toho detského vodičáku, teda tá najmenšia, ona už je staršia, už si teda v tom programe Kids Kart, čo je teda už pre staršie dedičky, a ja som tu dočítal, že vlastne vy sa naučíte jazdiť na motokáre a dostanete taký ten vodičák, ty budeš normálne jazdiť vonku po uliciach na motokáre? Nie, nebudem, lebo to je nebezpečné. Je to nebezpečné, no dobre, jazdí v hale. Priatelia, ja by som v tejto chvíli chcel už v tejto petici pozvať na pódium aj ďalšiu dvojicu, jednak teda športového moderátora Janka Žgravčáka, ktorý je v tejto chvíli tu. No a takisto hviezdu VTCC, priatelia, prichádza Holanďan Tom Coroner. Tom Coronel, ktorý je veľkou hviezdou svetového motoršportu a ktorý prišiel podporiť takto malé detičky. Samozrejme aj so svojou kamerou, budeme všetci na Facebooku, budeme na YouTube, budeme na jeho kanáloch, na jeho Twitteri. A takto sa možno raz uvidíte na tom Twitteri spolu aj s Tomom Coronelom. Toto je veľká hviezda svetového motoršportu, ktorý však veľmi rád podporuje mladé talenty. So Tom, these are the young talents of the karting in Slovakia. So give them advice, what to do to become the big star of the world motorsport. Well, first of all, thank you very much. The good thing is you're infected by the right virus, which is the motorsport lifestyle. I think if you want to succeed in motor racing, you need a lot of difficulties, because you only become stronger with problems. The more problems you find in the beginning, the better you get in the end, because you become more and more clever. Áno, takže blahoželám najprv týmto deťom, že sú infikované tým správnym vírusom, tým motoršportom, a želám vám, aby ste mali čo najviac ťažkostí na začiatok. Pretože čím viac ťažkostí na začiatku budete mať, tým silnejší budete, keď budete starší. Takže nebojte sa toho, že príde niečo ťažké, že vás niečo zaskočí. Bojujte, dostaňte sa cestou a budete veľmi silní v budúcnosti. Also, if you see how in motor racing, I'm just starting to do motor racing. I'm just doing it for 27 years now, and I'm from a motorsport family.
As you see, you know, it's a type of lifestyle which sometimes is maybe a little bit difficult, but you also see a lot of nice things. The traveling is very nice. The competition changes always, because after every weekend you have to do everything over again. You know, if you win on Sunday, that's Sunday, but in 2 weeks' time there's another Sunday, and you have to do everything over again. So this also makes it very challenging, I think. And of course, I think in motor racing is one of the most important things. Never, never, never give up. It's like Churchill, you know? Never, never surrender. Áno, presne tak, v motoršporte zažijete toho naozaj veľa, napríklad veľa cestovania, veľa krásnych vecí, krásnych zážitkov, aj keď motoršport vie byť aj ťažký a vie byť aj veľmi náročný. Najdôležitejšie veci sa stávajú v nedeľu, to sú tie preteky. Ak sa v nedeľu stane niečo zlé v pretekoch, nevydaria sa vám preteky, pokazíte ich, nedostanete dobrý výsledok, zahoďte to za hlavu, o 2 týždne sú tu ďalšie preteky. Takisto je to s úspechom. Ak vyhráte, tak si nezačnite namýšľať, pretože o 2 týždne sú ďalšie preteky, kde to musíte potvrdiť. Najdôležitejšie v motoršporte, aká je rada Toma Coronela, je nikdy, nikdy, nikdy sa nevzdávať. Vždy bojovať, nikdy nemôžete hodiť flintu do žita, vždy treba bojovať. Veľký potlesk pre Toma Coronela a deti z Car 1 Areny. So, one picture together, veľká fotka do albumu. Na toto sa bude spomínať Tom Coronel, účastník 24 hodinovky Le Mans, účastník Rally Dakar, majstrovstiev sveta VTCC, víťaz šampionátu FIA GT v roku 2001. Naozaj veľký šampión Tom Coronel s budúcimi talentmi, s budúcimi hviezdami slovenského motoršportu. Je veľmi dobré, že máme dievčatá v motoršporte, presne tak. It's very good. Thank you, Tom. Thank you very much for coming. No a ja slovo doznávam opäť Tomášovi Dudkovi, čo nás teda čaká ďalej, predpokladám, že autogramiáda. Presne tak, zhruba od práve tejto minúty úplne presne sme to trápili, budeme, alebo začína taká selfie session, budete si môcť urobiť selfiečka teda so svojimi obľúbenými jazdcami a potom v neskôršom znení teda autogramiáda. Ja sa ešte spýtam teda vás, detičky, aby každý mal trošku slovo, že ako na teba zapôsobil takýto holandský jazdec? Podľa mňa bol veľmi milý. Bol veľmi milý a zapamätala si niečo z toho, že čo hovoril, že čo tak ti utkvelo v pamäti, že on povedal, že nikdy sa nevzdávaj v pretekoch, ale aj v živote, to si myslím, že určite platí, tak toto je taká podľa teba dobrá rada? Áno. Áno, verím, že sa s ňou budeš riadiť, alebo sa už možno, že aj riadite. Vy máte aj nejakého obľúbeného jazdca, okrem teda Toma z tohto seriálu? Alebo to nejako extra nesleduješ? Máte až rád iba Lotus napríklad ty, alebo sleduješ aj teda VTCC? Moc nie. Moc nie, a to je dobré, že sleduješ teda predovšetkým seba, ale koho máš taký svoj vzor možno? Maťa Homolu, pretože on je teda človek, prejdem na túto stranu, ktorý teda začínal jazdiť práve teda vo vašej hale, takže Maťo je prakticky taká tvár celkového toho projektu. Maťo je mentorom vlastne Car Academy, ktorá nadväzuje na detský vodičák, ktorý som spomínala na začiatku. Čiže on nám veľmi pomáha s deťmi, a keď nie je na pretekoch, tak je teda s nimi na trati a pomáha nám, inštruktorom a učí ich, čo ako treba na trati a takže je nám taký nápomocný. A ako si vy spomínate práve na Maťa, že možno v porovnaní s tou súčasnou generáciou, že je tam niečo spoločné, ale bolo vidieť proste z Maťovi, že áno, že je dobrý a že niekam to dotiahne, pokiaľ tam bude nejaká tá podpora, alebo nejak výrazne sa niečím odlišoval? Nie, tak Maťo tiež začínal na motokárach, čiže sám si tým prešiel a teda takisto aj jeho otec, ktorý nám tiež pomáha od malička, si ho pípal v podstate na to, aby bol na takej úrovni, ako je teraz. A teda Jaro je aj 15-násobným majstrom, čiže nie sú tam nejaké rozdiely. Super je v tom, že pozná to sám a vie, ako tým deťom pristupovať, keďže si tým sám prešiel. Čiže nie, je veľmi milý a je to super. Decka sú tiež super. Dobre, a čo sa týka teda také všeobecnej prípravy, tak ja si myslím, že, alebo keď niekto prihlási k vám práve teda napríklad detský vodičák svoje dieťa, tak tá príprava je iba o pretekaní, alebo sa venujete možno aj nejakým iným športom, ktoré sú dôležité pre taký celkový komplexný rozvoj, že napríklad nejaká gymnastika a podobne? Máme prípravu kondičnú, takže to k tomu patrí. Máme hry na reflexy, čiže pracujeme s nimi aj trošku v inej sfére, ako je to len, že sadnú a jazdia a snažíme sa to brať tak komplexne, aby z nich naozaj vyrastli kvalitní a dobrí jazdci.
Dobre, takže decka, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste teda prišli. Povedz mi možno ešte ty, že akým sa venuješ okrem teda pretekaniu športom, alebo že čo ešte máš také rád? No, Ty si naplno jazdec, takže ty máš tenisky, tie jazdecké topánky položené vedľa postele a takto akože zaspávaš s nimi? nie. Nie, oni by smrdeli, že? Áno. No dobre, takže decka, ďakujeme krásne priatelia, takže ak chcete, zoberte niekedy naozaj deti do Bratislavy, do Card1 Areny na Kopčiansku ulicu, pretože tam sa o ne dobre postarajú a zajazdia si konec koncov aj rodičia. Áno, jazdia rodičia a mali sme dokonca aj taký spoločný pretek, že jazdí deti s rodičmi a bohužiaľ niektorí rodiči to tým deťom pokazili, ale bohužiaľ. Čiže to bola nejaká taká, necháme ich trošku prefrčať. To sú teraz auta z ETCC, ktoré teraz si jazdia takisto svoje, ešte teda to je taká keby druhá liga v rámci dnešného dňa, ale takisto krásne a rýchle auta. Tak teraz som aj zabudol, že som sa chcel spýtať, čiže to bola nejaká taká tímová súťaž, že rodičia spoločne s detičkami? Áno, bolo to také tímové, keďže rodičia s tými deťmi stále tam vodia, vidia celý ten prístup, aký k tomu je a vnímajú to trošku z inej strany, tak sme im dali možnosť vyskúšať si to aj z tej strany jazdca a teda zhodnotili, že nie je to až také jednoduché, ako to zvonku vyzerá a teda, že fakt musia veľa makať na to, aby boli takí dobrí, ako sú. Vy teda organizujete každý rok aj množstvo takých eventov, že Deň detí a Mikuláš a takéto rôzne srandy, tak čo najbližšie nás čaká, kde by sme jednoducho mohli v rámci tých svojich detí vziať nejako, alebo teda zavítať k vám, čo bude taký najväčší event? Najbližšie bude Deň detí, ktorý bude tiež na Kopčianskej, u nás pred Card Arenou a čo sa týka pretekov, tak ich najbližšie čakajú historické prvé majstrovstvá Slovenska v ich kategórii, takže sa veľmi tešíme, že budeme mať majstra Slovenskej republiky v takejto maličkej kategórii. Takže priatelia, ďakujeme krásne, že ste teda tu prišli a užite si aj autogramiádu, zoberte si alebo vypýtajte si, nebojte sa vypýtať si nejaký podpis od teda hviezdnych jazdcov v rámci VTCC a možno si urobiť aj s nimi nejakú fotku, si myslím, že na dnešný deň to budú veľmi pekné spomienky a vy im prosím zatlieskajte priatelia, to boli maličké detičky z Card1 Areny z Bratislavy, please applause for the children. Ďakujeme pekne, takže dúfam, že nepôjde aj reprák, lebo tu sa trošku nám hrá s káblom, ale hádam nie, takže ďakujeme vám krásne, že ste teda prišli a priatelia, ak si chcete pozrieť tieto detičky v akcii, tak oni majú stan v tej zadnej časti pri vstupe do práve teda Panušikovskej dediny, takže pokojne tam zavítajte, majú tam motokári, ktoré vám odprezentujú, ukážu sa vám a takisto si vy trošku môžete vyskúšať, možno aj sadnúť do nejakého takéhoto stroja, že ako to vyzerá, trošku si to ošahať a myslím si, že to stojí za to, pretože tieto autá, maličké autíčka, motokári sú takisto veľmi a sakra rýchle, takže stojí to za to, je to skvelá zábava aj pre dospelých. Takže ďakujeme krásne, o chvíľočku už bude na programe práve fotenie tých selfičiek, ak už to nebeží, neviem, že či áno, máme informáciu, že áno. Informácia veľmi dôležitá ohľadom autogramiády. Začíname za 15 minút. Tým pádom všetkých poprosím do lajny, ktorá je pripravená, to je línia na autogramiádu. Dobre? Ďakujem pekne. Please everybody who